Ahojte, všetkých vás tu opäť raz zdravím. Vítam vás pri tomto videu. V dnešnom videu by som sa rada zamerala na môj pôrodný príbeh, ktorý som slúbila už naozaj veľmi dávno. Tak poďme na to. Kamera a akcia. Náš oficiálny termín s Kupkom bol 7. júla 2023, pred rokom. Kupkové narodenie však bolo 12. júla. A prečo? Poviem vám to všetko tak pekne od začiatku postupne. Zároveň si to tu aj ja ukladám ako taký môj denníček. V 38. týždni, čo je už teda koniec tehotenstva, sa mi začala úplne prirodzene vylúčovať hlienová zátka. Je to úplne prirodzený stav. Bola som za to rada, už som vedela, že sa blíži ten koniec. Koncom júna sa mi však ale začali spúšťať aj nejaké kontrakcie, ale stále to boli tie falošné kontrakcie, tí poslíčkovia. Okrem toho som už koncom júna pociťovala dosť veľké bolesti v krížoch, v panve, bolesti tam od spodu, predsa len to je všetko také prirodzené, patrí to k tomu. Začala som mať dosť silné také krámové bolesti, čo je tiež samozrejme úplne prirodzené, však pôrod, keď sa začína, tak sa to tak pripisuje práve tým krámovým menzesovým bolestiam, kedy sa to ešte len začína. Hej? Takže to som už začínala pociťovať koncom júna a Kupko sa narodil až 12. júla. Takže si predstavte toľko dní byť v takých bolestiach. Ale nebolo to totiž to stále, neustále, hej, ale proste to prichádzalo, hej, že hoci kedy to tak začalo. A samozrejme ešte k tomu patrí tvrdnutie brúška, hej, že tá maternica sa už pripravuje, už proste ono je to inak taký silný sval, tá maternica, ja som nechápala, ja som vlastne aj nechápala, čo moje telo dokáže a prekvapila som samu seba. 3. júla som už začínala od Kupka schytávať poriadne kopance do rebra, že to akože už tuto hore, že to fakt bolelo. A toho 3. júla mám zapísané, že od 5. do večera, čiže neustále, som cítila fakt veľký tlak na panvu, bolesť krížov, krámové bolesti, že už som si myslela, že už to asi fakt začína, ale aj tak to prešlo a som ostala taká, že aha, tak zase nič. Inak toto obdobie pred tým pôrodom, kedy už len čakáte, že kedy konečne to príde, to je, podľa mňa, to je asi to také najťažšie na tomto čakanie, že už nie. A proste stále dokola, že už si myslíte, že už to ide. Neviete ani, že kedy to vlastne príde, čo je to práve, že už mám ísť do nemocnice, pokiaľ ste prvorodička. A tak ja som proste úplne, že vôbec nevedela, že tak čo. Ale stále som to nechávala tak, že však ešte máme chvíľku čas, máme čas. Takže som sa snažila byť tak nastavená, že proste kľud. Určite zistíš, keď to bude ono. Na druhý deň, 4. júla, som mala kontrolu u pani gynekologičky, čo bolo super, ale povedali mi, že je to bez zmeny. Takže všetky tie bolesti, ktoré som prežívala, boli vlastne, nie že na nič, ale neurobili nejakú obrovskú zmenu. Že úplne, že bez zmeny. Pričom som každý deň mala nepravidelné sťahy, hej, že to brúško, keď sa stiahne, zrazu také zvláštne tvary. Dám sa aj nejaké fotky, že proste to bola celkom sranda sledovať. Cítila som sa ale už každopádne ku tomu koncu tehotenstva dosť taká nesvoja, taká napätá. Predsa len sa tá žena cíti ako slon, ako proste balón, ktorý už čoskoro ide vybuchnúť a stále nemôže vybuchnúť, hej, že musí čakať na to. A už je to také nepohodlie celkovo. Oficiálny termín 7.7. v noci som sa otočila na bok, už tie noci teda boli také dosť nepohodlné s tým veľkým brúškom. A zobudila som sa na to, že to brúško bolo mega tvrdé a bol to fakt silný sťah. Tak už som čakala, že no čo, ide to nejako pokračovať. Prešlo to, spala som ďalej, nič z toho nebolo. Stále to nič akože sa nerozbiehalo, bolesti boli neustále. Boli sme sa trošku prejsť v Štiavnici, však to už aj keď ideš na ulicu sa prejsť, tak už to je prechádzka, lebo ideš hore kopcom a dole kopcom. Ale po tej prechádzke teda som vôbec nevládala. Úplne som bola akože KO, ale tak čo sa čudujem. 9.7. som sa ráno zobudila s tým, že sa mi úplne tak krútila hlava, strašne silno mi búchalo srdce, bolesti, to už aj nevravím. Ale, čo bolo úplne že super, tak som začala mať rúžový hlien. Rúžový hlien znamená, že pôrod je už fakt blízko. A bolo to pre mňa také dosť motivujúce, že super, konečne nejaká zmena, že konečne sa už asi teda blížim k tomu finále. Máme 9. júla, sme
deň 2 po termíne a cítim sa už naozaj, že na spadnutie. Už je to úplne, že si myslím, že takýto kúsoček chýba k tomu, aby to celé začalo. Cítim sa super, lebo sa riadne tešíme na to naše malé baby. A zároveň som plná očakávania, že čo to bude. Trošku sa aj bojím samozrejme, lebo neviem, čo ma čaká, už kadejaké bolesti prichádzajú. Tak, ale som odhodlaná, som pripravená na to a chcem si to maximálne užiť, čo najviac. A verím, že to spolu s Bohom hlavne a spolu s mojím manželom zvládneme a do pár dní tu bude s nami naša malá láska. Išli sme sa teda zase prejsť k jazeru. A keď sme išli z jazera, predstavte si, že tam na tom jazere ma to už chytilo a začal som rodiť. Nie, prepáčte. Nič, normálne sme prišli domov a fungovala som ďalej s tým, že v noci mi začala bolesť vystreľovať do stehien, inak to bolo dosť také nepríjemné. 10. júla objavil sa ružový hlien s troškou krvi, čo už fakt znamenalo, že ten pôrod môže prísť do pár hodín, ale tiež to mohlo znamenať aj to, že pôrod príde do pár dní, čo bolo v mojom prípade tak, že pôrod prišiel do pár dní, do 2 dní teda. To už som mala bolesti fakt po celom brúšku a k večeru som mala pravidelné sťahy. Ja som si ešte aj stiahla takú aplikáciu, ktorá sa volá Kontrakcie a ktorá mi sama vyhodnotila, že že už je to také pravidelné, takže už môžeš vyraziť do nemocnice. Pobalená som bola, Milan akurát mal odísť niekde s mojím otcom autom preč a ja som ostala taká, že joj Minko, nechoď preč, ja mám pocit, že už asi ideme do nemocnice. Tak ostal taký, bol na vážkach, že však doteraz z toho nič nebolo a že teraz, a tak nakoniec chvála Bohu ostal doma. A odišli sme do nemocnice do Banskej Bystrice v Rooseveltke, sme rodili. Ideme do pôrodnice rodiť. Keď sme prišli, tak tam ma akože normálne prijali. Bola som taká strašne vystresovaná, pretože som nikdy nebola v nemocnici, netušila som, čo ma čaká, ako to tam prebieha, takže som bola dosť taká aj citovo rozladená, hej. Tak som sa tak rozplakala, že ja nechcem, ale už ako to už sú tie hormóny jedno s druhým. Nechali si ma tam s tým, že som otvorená na centimeter. Zhodnotili, že sme zo Štiavnice a tá cesta zo Štiavnice do Bystrice trvá pol hodinku. Proste, že aby som tam už bola na sledovaní. Čo bolo aj dobre, že som tam ostala. A to práve kvôli tomu, že v podstate v noci dali mi síce aj klystýr, ale nič sa ako keby nedialo v tú noc v nemocnici. My sme tam už vlastne prišli tak na večer. V tom období tú nemocnicu akurát toto pôrodnícke oddelenie aj 600 nedeli prerábali. Takže sme boli v provizorných priestoroch, dosť mizerné podmienky a hneď vedľa bola pôrodná sála. Ja keď som tam prišla, tak tam akurát jedna žena už bola v takom rozbehnutom stave, že už išla rodiť. Ja prvorodička, čo som v živote nebola v nemocnici, som tam ostala sama ležať. A počúvala som túto ženu, ako predýcháva. Medzi nami boli len také záclony, také, že nič. No a potom vlastne, keď už išla na pôrodnú sálu, ktorá bola hneď vedľa, že iba zatvorili dvere, tak som úplne všetko počula, celý priebeh pôrodu, riadne kričanie, všetko, emócie išli von. A ja som tam ostala taká zabrzdená, ako ja som mala vtedy pocit, že sa mi všetko zabrzdilo. Úplne, že strach, stres, všetko, to čo je? Ja som bola vôbec toho v šoku. Ale som si hovorila, že Mária, kľud, ty to zvládneš, musíš byť nastavená dobre. Ja som sa celé moje obdobie, čo som bola tehotná, fakt pripravovala. Ja som mala všetko naštudované, pripravené, mentálne som sa super nastavila. Mala som aj také afirmácie napísané v mobile. Proste tu sú také vety, ako keby také motivačné, ktoré vás v tom povzbudzujú v tej situácii. A ja som mala zapísané, a to som si aj čítala počas kontrakcií neskôr, že bolesť je dobrá, príjmi ju. Vďaka bolesti si bližšie k dieťatku a proste takto. A dosť mi to inak pomáhalo, to budem určite aplikovať aj pri ďalších mojich pôrodoch. Takže tú noc sa v podstate nič nedialo, hej, so mnou. Ráno mi tam dali jednu mamičku, s ktorou som si sadla. Bola som strašne rada, že tam nie som sama. A otiekla mi plodová voda. Ale samozrejme len tak po kvapkách, postupne. Nebolo to také, že bum a ideš.
Bolo to veľmi také príjemné, také, že super, že pokrok, oteká mi plodová voda. Hneď mi pichli oxytocín, aby mi vlastne ten oxytocín začal vyvolávať kontrakcie pravidelné, ale mám pocit, že to moc nepomáhalo, pretože krčok sa za celý deň, ako som mala tie pravidelné kontrakcie, tak sa krčok neotváral. Ostala som otvorená na 1,5 cm. Medzi tým ma predbiehali asi 2 alebo 3 ženy, ktoré proste prišli, mali kontrakcie, išli rodiť. Tam sa to točilo a ja som tam stále bola s tým, že nič sa nedeje, iba trpím. Čo si aj vybralo svoju daň, pretože k večeru ma chytila brutálna úzkosť, brutálna depka, že ja som tam strašne začala plakať ako malé dieťa, že sa nič nedeje, že ja vôbec akože nenapredujem, že proste pozrite sa na tie ženy, že oni idú, jedna radosť, už majú dieťatko pri sebe a ja stále sa tu proste takto trápim. Bolo to mega ťažké, tento moment, ale som strašne za to vďačná za sestričky, ktoré boli naozaj veľmi milé, aj empatické a pozbudzovali ma, že ale prosím vás, že zajtra tu už budete s bábätkom a boli zlaté, takže to som bola veľmi rada. Kupko medzi tým vlastne ešte dostal antibiotika kvôli plodovej vode, ktorá už odchádzala, takže aby nedostal nejakú infekciu, tak už som bola fakt popichaná brutálne. A k večeru mám napísané, že samé od seba mi začali silné kontrakcie, čo som bola strašne rada, že teda super, že tak bez oxytocínu mi začali nejaké kontrakcie, ktoré netrvali dlho, prešlo to. Takže v takejto skúške bolo brutálne ťažké byť nastavená tak, že kľud, proste ty to dáš, tvoje telo potrebuje nejaký ten svoj čas, potrebuje svoje pohodlie, jedno s druhým a tie podmienky tam boli fakt akože ťažké, ale nevadí. Zobudila som sa ráno tým, že prišla ku mne opäť jedna mamička, s ktorou sme sa dosť tak akože motivovali v tých kontrakciách, to bolo super. Pýtala som si potom už aj fidloptu na tie kontrakcie, ktoré mala som už potom také pravidelné. A tieto kontrakcie ma začali konečne otvárať, ale iba trošku. Za celú noc vlastne sa mi krčok otvoril asi iba o 1 cm. Čo je? 2 cm oproti 10 cm. Hej, to je ako keby aj nič, ale každý pokrok je pokrok. Takže ráno sa na mňa pozrel seriózny doktor. Prečo seriózny? Pretože dovtedy som tam mala mladých doktorov, proti ktorým by som nemala absolútne nič, keby si zo mňa nerobili srandu. Akože tohto mám strašne zlú skúsenosť, že mladí doktori si tam zo mňa začali uťahovať, keď som bola akurát na kontrole, že žena tam má kontrakcie, chúďa ubolená už neviem koľko dní, má rozkročené nohy, proste je tam úplne, že ponížená, by som to povedala, a nejakí mladí doktori a nejakí praktikanti sa tam začnú žene smiať a robiť si z nej nejaké posmiešky. Bolo to strašne nepríjemné a chcelo sa mi strašne plakať. Zlatá sestrička mi na izbe povedala, že to našich doktorov to si nevšímajte, že to sú proste ako deti. A bola som z toho úplne... Toto bola strašne zlá skúsenosť, ktorú neprajem nikomu. A preto vravím, že v to ráno, 12. júla, ma konečne išiel pozrieť seriózny starší doktor, ktorý zhodnotil, že OK, dneska už budete rodiť určite. Pichli mi oxytocín, pichli mi injekciu na zmiekčenie krčka maternice, ale až týmto doktorom som sa ja vlastne ako keby tak uvoľnila, že už som pod odborným dohľadom, som v dobrých rukách, cítim sa bezpečne a mám pocit, že už jedno s druhým to tak na mňa začalo všetko vplývať. Keď mi pichli tieto všetky injekcie, štipkovi dali antibiotika, tak už sa začali konečne vysnívané pravidelné kontrakcie, pričom každou hodinou som sa otvárala, čo bolo pre mňa ako spasenie, že konečne ďakujem. Keď mi všetko toto popichali, a bola som ešte na tej predpôrodnej sále, teda v tých nejakých chodbách, alebo ako to nazvať, tak som ležala na posteli, proste poskrčaná, pokrčená, hej, že to bolelo. Prišla tam jedna sestra, taká staršia, ona sa na mňa pozrela a ja som sa pozrela na ňu a ja keď sa na niekoho pozriem, tak ja to mám od malička, takže automaticky sa usmejem. Tak som sa usmiala ešte aj v tých bolestiach. Na mňa strašne tak vybehla, asi to zobrala zle, môže byť, že čo mi je do smiechu, že sa mám pozrieť, ako mám pokrčenú plachtu na posteli. A mne sa chcelo zase plakať proste, že to nemyslíte vážne pre pána Jana, tak ja tu mám kontrakcie a ja fakt nebudem riešiť nejakú pokrčenú plachtu. Ako fakt? Hold, nemala som čas to riešiť. O 4:00 celý deň to trvalo.
po obede som konečne bola otvorená na 4 až 5 cm, čo v tých podmienkach, v akých som bola, znamenalo, že Minko mohol konečne za mnou prísť, moja psychická brutálna podpora. Presunuli nás teda na pôrodný box. Na tom pôrodnom boxe tie kontrakcie boli, že obrovské kontrakcie. A viem jedno, že keby tam není Minko, tak ja by som to, zvládla by som to, ale určite by mi to trvalo dlhšie a oveľa viac by som sa trápila. Vlastne vtedy, keď už tam bol, tak som sa sústredila už čisto iba na dýchanie. Dýchanie som mala nacvičené a som sa na ten pôrod fakt pripravovala ako na nejakú skúšku, takže som vedela, čo mám robiť. To dýchanie mi brutálne pomáhalo, tam sa ani nič nedalo. Minka si pamätám, že sme stáli a proste ja som ho len tak držala, tuto takto za ramena som ho držala, hlava dole a proste len som dýchala, nič iné som neriešila. Tá kontrakcia trvá, tuším, že 15-20 sekúnd. O 5. Po obede to bola taká intenzita jednoducho tých kontrakcií, že ja som sa fakt bála, že ten kúbko mi z dola vypadne, aj keď to je asi nereálne, neviem. Ale každopádne som začala hovoriť Minkovi, že Minko, prosím ťa, rýchlo niekoho zavolaj, lebo ja už idem na to, ja už tlačím v podstate a to som stála na nohách. A tak proste rýchlo išiel niekoho zavolať, hej, prišla tam nejaká sestra, že no dobre, tak poďte si láhnuť a ja vás pozriem, že nakoľko ste otvorená. Tam vlastne prišli, doktor alebo sestra, nie som si istá a vlastne ja ako náhle som si láhla, tak ja som v momente začala tlačiť, lebo ja som vedela, že ešte nemám tlačiť, ale tá intenzita toho vzťahu, to bolo tak silné, že ja som nemusela ani nič robiť, to proste išlo samo. Ešte tam nikto v podstate nebol, iba nejaká jedna sestra alebo doktor, neviem, a ja už som tam išla bomby, už som tlačila. Ja už v podstate tu už som vypla ako keby, netušila som, ako sa tam zrazu nabralo toľko ľudí, sestra, doktor, neviem. Tuším, že oni mi prepichli ešte tú plodovú vodu. Neviem, ako to bolo, lebo zrazu to tam to puklo a vyplesklo to všade na okolo. A to je pôrod proste. Takže už som bola na 100% otvorená na 10 cm, hej, ja už som dávno tlačila. A toto bol moment, na ktorý v živote nezabudnem. A všetci boli teda okolo mňa. Minko mi stál pri hlave a šepkal mi proste do ucha, ako som silná. Mi doplaču z toho. Proste to bola maximálna opora. To hoci kedy si na to spomeniem a to proste, no. Bola tam ešte teda tiež zdravotná sestra, ktorá mi hovorila, čo mám robiť. Ja som sa sústredila v podstate iba na ňu a na Minka. Sestra mi hovorila, že dobre, teraz tlačte, dobre, dosť, oddychnite si. Ja som sa v kľude vydýchala. Keď príde kontrakcia, tak tlačte z celej síly. Prišla kontrakcia a ja som sa ešte aj opýtala, že môžem? Že už? A oni všetci čakali, že no? A tak som začala, ako keby, ja neviem prečo som potrebovala od nich súhlas. A tak dobre, nevadí, tlačila som. Tuším, že 2-krát som tlačila z celej sily a nič sa nedialo. Keď som na 3-krát začala tlačiť, tak toto bol asi najkritickejší moment, pretože ja som si myslela, že ma roztrhne. Ale povedala som si, že kašlem na to, proste mám tlačiť, OK, roztrhne ma, zašujú ma a zatlačila som fakt silno. To som si aj musela zakričať, pretože dosť mi to pomohlo v tej bolesti, ten krik, a to som si ja hovorila, že ja pri pôrode určite nebudem kričať, ale to sa nedalo už potom v tej chvíli. V tom momente som mala chuť to vzdať a ja som teda zatlačila a vyšla hlavička. A to bola maximálna motivácia pre mňa, že to dokončiť. Keď už bola hlavička vonku, to bolo asi najťažšie. No a keď vyšla hlavička, tak som zrazu pocítila uvoľnenie, že wow, dobre, niečo sa stalo. Tak mi povedali, že áno, že hlavička už je vonku, ešte raz zatlačte a už to bude. Tak som už iba raz zatlačila poriadne a teličko bolo vonku. A bolo to strašne krásne. Pretože všetko to utrpenie malo krásny zmysel a význam a ja som vedela, že to má zmysel, ale netušila som, že aké to bude a to bola láska na prvý pohľad, no. Kúbko bol krásny, hneď začal plakať, všetko bolo v poriadku. V podstate ani netuším, ako mi vybrali placentu. Ja už som sa sústredila iba na Kúbka, na to, že už máme za tým, že tam bol Minko pri mne. To bolo krásne. No a čo sa týka toho ešte potom šitia, pretože ma šili,
tak som bola len trošku roztrhnutá tam dole. Čo som bola teda aj rada, že ma nejak neroztrhlo, ako som to ja cítila, pretože ja som cítila fakt, že ja som si myslela, že ma totálne roztrhlo, ale našťastie nie. Ako ma už teda zašívali, tak ja som mala Kupka na hrudi, Minka pri sebe a akože to šitie fakt bolelo, pretože som nemala žiadny oxytocín, tuším, že mi ani nepichli nič. Neviem, to nie som istá, ale možno, že mi aj pichli a aj tak to strašne bolelo to šitie. Ale tým, že som proste mala moje lásky pri sebe, tak som to nejako, to už aj keby mi možno rezali nohu, ja neviem, tak proste to je také zvláštne nastavenie, také, že ja to vydržím. A bolo to. Čo som bola potom strašne smutná, tak bolo to, že Minko už potom musel odísť. Boli tam tie podmienky také, aké boli aj na 6. nedeli a ja som na štandard síce mala v papieroch, že chcem aj na štandard, ale nakoniec nebol voľný a bol voľný až po nejakých 2 dňoch potom, ako som porodila. Ale to už som nechcela, to už som tam chcela byť s tou mamičkou, s ktorou som sa tam spoznala a bolo mi s ňou veľmi dobre. A doteraz sme v kontakte, takže už mi tam potom aj bolo dobre. Ja keď som Kupka porodila, tak bolo 17:05, čiže celkovo to tlačenie mi trvalo 5 minút. Za 5 minút bol Kupko na svete. To bolo super, si myslím. No a potom sa ma vlastne pýtali, že či ho chcem v noci mať pri sebe. Lenže ja som bola tak strašne ubolená, proste nedokázala som sa ani len postaviť na nohy a bála som sa, že sa nebudem vedieť postarať ani len o to malé bábätko. Takže som poprosila, že teda či by mohla ešte ostať u sestier. Takže prvú noc tam aj bol. S tým, že na druhý deň mi povedali, že dobre, že ste ho nechali nám, lebo že dosť veľa zvrackal ešte plodovú vodu. Vlastne potom len nasledovala taká klasika, hej, tá prvá sprcha so sestrou. Bolo to dosť náročné sa tak prvýkrát postaviť a začať chodiť, ale myslím si, že som to zvládla celkom rýchlo. Ja som vôbec nevedela spať. Mala som v sebe dosť taký veľký adrenalín. Na druhý deň ráno, keď mi ho doniesli, tú moju malú lásku, tak som bola strašne taká, že wow, že toto je moje dieťa. Ja sa mám o neho starať. Zrazu ma úplne zaplavila taká zvláštny strach z tej zodpovednosti, že ja som na pôrod bola geniálne pripravená, ako mám dýchať, že čo všetko toto. Ale zrazu prišlo dieťatko na moje ruky a mňa úplne zaplavil taký strach, že ako to ja idem zvládnuť toto. Kupko dostal žltačku, takže sa nám ten pobyt v nemocnici trochu predĺžil a ja už som tam mala úplne potom debky, že ja už chcem ísť domov. Dokonca, keď ma tam prišli pozrieť ešte len moji súrodenci, taká rodinka, hej, moja, tak proste tam išla okolo jedna sestra, tiež staršia, nepríjemná a úplne začala na nás tak kričať, z ničoho nič, iba prechádzala okolo, že ona by toto svojmu dieťaťu nespravila, že takto ho vystavovať, že v tej nemocnici zomreli nejaké deti na rotavírus a že ja takto ohrozujem svoje dieťa a proste, že to je nezodpovedné. A ja som bola už úplne z toho akože taká, že to čo sa vám stalo proste, sestry, že ja som ani nebola schopná nič povedať. Minko jediný vlastne niečo dokázal povedať, že všetci sme boli v šoku. Ste ju pekne poprosil, nech sa slušne správa, že čo sme jej spravili, alebo čo, že toto hovorí a bola dosť taká nepríjemná. Bolo mi to ľúto a už som naozaj chcela ísť domov. Neviem inak, prečo tieto niektoré sestry sú také, ale tak si hovorím, že očividne niečo v živote nemajú v poriadku, alebo majú len zlý deň, alebo sú s niečím fakt nevyrovnané a prenášajú to na druhých. Ja sa snažím už pri takýchto ľuďoch byť taká nad vecou a pomyslieť si svoje, poznám svoju hodnotu a decit. Spustilo sa mi to kolostrum, potom sa mi spustilo mliečko, ale mala som stále pocit, že Kupkovi nie je dosť toho mliečka, takže som ho už od začiatku dávala aj na umelé mliečko. Ale akože kojila som ho prvý pol rok, Kupka, lebo strašne som ho chcela kojiť. Aj som mala potom doma neskôr laktačnú poradkyňu, aj som sa snažila, aj som jedla vitamíny, tú senovku grécku a ešte neviem čo, Benedikt, nejaký lekársky, také čosi. Lenže z toho som strašne smrdela a už sme potom to kojenie nechali tak, lebo Kupko bol fakt strašný jedák a ja som mala pocit, že toho mliečka mám málo. Aj keď mi to bolo ľúto, ale bolo to tak lepšie, lebo potom sme už začali aj spávať, super a jedno s druhým. Keď prišiel ten krásny deň, že sme už odchádzali z nemocnice, tak hlásili búrky. Ale akože do obeda bolo akože krásne, hej, že človek by vôbec nepovedal, že
Za pár hodín sa spustí brutálny hurikán, úplne, že začalo liať, pršať. My sme ešte len tak stihli prísť do toho auta s tým malým bábätkom, fakt malým bábätkom, keď si ho teraz porovnám, a išli sme domov. Po ceste nás chytila akože taká búrka, taký lejak, ja som to v živote nezažila takéto niečo, že my sme museli zastať normálne na ceste, pretože nebolo absolútne nič vidno. No to bolo strašné, to bolo ako zo zlého filmu, že konečne chceme ísť teda domov z nemocnice a stále nejaká prekážka, stále čosi. Tak na toto sa tiež nedá zabudnúť, že to sú také momenty, ktoré nevymyslíš. No a potom už sme konečne prišli domov a strašne som bola šťastná, že konečne doma už také svoje pohodlie a jedno s druhým. No ale posledná vec, ktorú chcem povedať, začala sa nám nová etapa života. Netušili sme, čo nás čaká, netušili sme, že budeme mať prebdené noci. Tušili, čakali sme to, áno, je to prirodzené, ale nevedeli sme, že to bude na nás tak strašne vplývať. Už som spomínala, že v tej nemocnici už ma to tak začala chytať taký obrovský pocit zodpovednosti, až som z toho dostala strach a cítila som takú riadnu ťarchu na pleciach. Že na pôrod som sa pripravila, všetko v pohode, super v podstate, ale keď prišlo to dieťatko, tak zrazu strach, zrazu nepokoj, ja som sa vlastne prvé dni, mesiace nedokázala tak úplne tešiť. Vyčítala som si to, že to prečo sa nedokážem tešiť. Veď toto som vždy chcela. Prečo? Čo sa so mnou deje? Ale to je aj jedna vec, že hormóny, hej, že kým sa dostane do takého svojho stavu a svojho režimu, som čítala, že to trvá 2 roky. A vlastne tá kombinácia popôrodnej únavy a prebdených nocí si začala pýtať tú svoju daň. Chýbalo mi z mojej strany možno také nejaké prepojenie, možno aj s tým babetkom, nejaké puto. Proste som bola úplne mimo, ale vedela som, že takýmto prístupom sa dostávam do popôrodnej depresie. Čomu som chcela určite zabrániť, pretože som nechcela tak skončiť a dopadnúť. A to chcem podotknúť, že vďaka Bohu za Minka, pretože on bol mojou obrovskou podporou, oporou, všetkým možným. Bol ochotný, bol ústretový. Akože určite to nebolo ľahké, hej, že aj on bol dosť nevyspatý, čo si tiež neskôr vypýtalo svoju daň. To je prirodzené, človek, ako náhle je nevyspatý, veď spánok, základná prirodzená ľudská potreba, tak je to dosť také komplikované. Aj vďaka teda mojim rodičom, tým, že u nich sme bývali, aj teda ešte stále bývame, tak som to nakoniec nejako zvládla, ale uvedomila som si, aj vďaka teda rôznym článkom, ktoré som čítala, že to sa proste deje. Že ono to nie je zlyhanie, že v tom nie som sama a opakovala som si, že raz to bude lepšie, že to nie je večné, že to je proste nejaké malé obdobie, nejaký malý úsek môjho života, ktorý za rok bude zase úplne iný a mala som pravdu, pretože to ťažké obdobie prešlo a je tu obdobie, ktoré je krásne. Proste teraz je to s Kubkom už o niečom úplne inom, však Kubko má teraz už 1,5 roka za chvíľu a to už chodí, behá, lieta, smeje sa, blaboce, rozpráva kadečo. Prvé slovíčka, hej, rozpráva. A som strašne šťastná. Po porode som si hovorila, že ďalšie bábätko neprichádzalo do úvahy. A teraz po tom 1,5 roku si hovorím, bolo to ťažké, ale bolo to krásne a teraz, keď už viem, že aké to je, tak by som zase chcela. Ale až vo vlastnom domčeku. To je síce náročné a ťažké v istých obdobiach života, alebo aj celkovo tento pôrod je náročný, ale vždy to stojí za to. Takže to je na teraz odo mňa všetko. Majte sa krásne, buďte šťastní, veselí, požehnaní, zdraví a tak snáď sa najbližšie vidíme pri nejakom ďalšom videu. Ahojte!